Takže príjemný dobrý deň, dobrý večer vám prajem, drahí bratia, sestry, drahí priatelia. Trošku sa vám ospravedlňujem za mierne meškanie, ale mali sme tu nejaký menší technický problém a aj teraz musíme vysielať v takom núdzovom režime. Ale keďže máme veľkú udalosť, máme deň sviatku, ktorý je jeden z najväčších kresťanských sviatkov, ktorý stále prebieha už tisíce rokov tu na tejto zemi. Je to aj židovský sviatok, ale aj kresťanský sviatok, ktorý nám pripomína ukrižovanie, smrť, skriesenie Pána Ježiša Krista. Preto nechcel som nechať túto príležitosť a chcel som predsa sa s vami podeliť o nejaké posolstvo, ktoré mám vo svojom srdci, ktoré mám vo svojom vnútri. Viem, že Veľká noc je veľká téma a zvykneme k tejto udalosti každý rok sa vyjadrovať a aj dneska, zvlášť v týchto dňoch, kedy je treba veľmi veľa povzbudenia a je treba, aby boli sme čo najsilnejší vo viere, tak chcel som hovoriť počas dnešného dňa o moci, ktorá je v krvi Pána Ježiša Krista. Na konci budeme mať aj Večeru Pánovu spoločne online takýmto spôsobom. Viem, že pastor Jardo skoro na každom zhromaždení toto robí. My sme to ešte nerobili v tomto režime, ako prebiehajú online zhromaždenia, ale predsa dneska budeme mať s vierou, stiahneme sa k tomu, aby sme prijali požehnanie od živého Boha. Takže poďme sa pomodliť na úvod, vy sa modlíte v jazykoch, ja pomodlím sa krátko do kamery a potom budeme spoločne študovať Božie slovo. Haleluja. Svätý Bože, my ťa chválime a vyvyšujeme a ďakujeme ti za dnešný deň, ďakujeme ti za tvoju milosť, ďakujeme za tvoju dobrotu, ďakujeme, Pane, za moc svätej krvi, ktorá nás očistila, vykúpila, Pane, ktorá nás priviedla do spoločenstva s tebou a ďakujeme ti, že nie, Pane, pre naše skutky, ale pre tú milosť, ktorá nám bola sprostredkovaná, Pane, vyliatím krvi. Pre túto milosť môžeme, Pane, žiť v spoločenstve s tebou a, Pane, môžeme byť účastníkmi všetkých tých mocných, dobrých vecí, ktoré konáš, Pane, na zemi, ktoré konáš v tomto svete. A ďakujeme ti, že nie sme viacej pod súdom, nie sme pod zatratením, ale sme pod tvojou milosťou a žijeme v tvojej dobrote. Za to ťa chválime a vyvyšujeme v mene Ježiša Krista. Amen. Haleluja. Takže poprosím vás, nájdime list Židom, 10. kapitolu, prvý verš. Chcel by som vám odtiaľto prečítať jedno veľmi dobré Božie slovo a budeme sa zaoberať tou udalosťou Veľkej noci alebo Sviatku Pesachu, tak ako o nej hovorí Božie slovo. A keďže sme horlivými študentami Božieho slova, pozrieme sa, čo apoštol Pavol nám hovorí vo svojom liste, v 10. kapitole, v prvom verši, čo hovorí o udalostiach zákona. A preto je dôležité, aby z toho pohľadu starej zmluvy sme sa týmto mohli zaoberať, alebo tými výrokmi, ktoré nám hovorí stará zmluva, pretože veľmi veľa ľudí v modernej dobe, tých ľudí, ktorí aj sa hlásia ku kresťanstvu, vedia o tom, že počas Veľkej noci bol ukrižovaný a vzkriesený Pán Ježiš Kristus, ale toto samotné, iba to, že vieme o smrti a o zmrtvých staní, nám neodhaľuje tú podstatu, ktorá je najdôležitejšia zo všetkého. Teda poďme, prečítajme najprv to, čo nám hovorí Božie slovo v liste Židom. Lebo zákon, majúc iba tvôňu budúceho dobrého, nie sám obraz vecí, nemôže nikdy obeťami tými istými každého roku, ktoré ustavične donášajú, zdokonaliť tých, ktorí prichádzajú. Amen. A apoštol Pavol nám úplne s absolútnou presnosťou chirurga povedal to, že zákon mal tú tvôňu budúcich vecí. Nemal samotnú podstatu, ale predsa tie duchovné tajomstvá, mnohé duchovné tajomstvá už v sebe obsahoval, pretože ukazoval na Baránka Božieho, na Pána Ježiša Krista. Jednak zákon odzrkadľoval hriech a to, že ľudia majú v sebe hriešnú prirodzenosť a zároveň nás týmto viedol k tomu, že každý človek potrebuje vykupiteľa, potrebuje záchrancu,
ktorý by ho voviedol do spoločenstva s Bohom, ukazoval nám na to, že každý človek potrebuje Mesiáša, pretože zákon ako taký nikto sám o sebe nevedel naplniť. A takisto viete, že zákon v sebe obsahoval tie prikázania, ktoré sa týkali obetí a práve obete, všetky možné druhy obetí, ktoré stará zmluva v sebe obsahovala, tieto obete nám ukazovali na tú, boli predobrazom tej jednej dokonalej obete Božieho syna, pána Ježiša Krista. A tu sa dostávame práve k tej podstate tajomstva, ktorú zvlášť v tradičnom kresťanstve väčšina ľudí nechápe, pretože aspoň ja nikdy som sa s tým nestretol, že by tí ľudia, ktorí pochádzajú z tradície, nejako veľmi sa zaoberali touto otázkou. Hovoria o ukrižovaní Božieho syna, to je samozrejme úctyho, to je veľmi dobré, chválihodné. Hovoria o skriesení Božieho syna, ale pokiaľ hovoríme o smrti všeobecne, tak stále nám môže unikať tá podstata a to, čo je najdôležitejšie. A práve preto je dôležité poznať starú zmluvu, poznať výroky starej zmluvy, pretože stará zmluva, keď hovorila o obetiach, tak ukazovala na najdôležitejšiu časť obetí, ktorou bola práve krv obetných zvierat. A to tajomstvo krvi, to zjavenie o krvi, aj o krvi Kristovej samozrejme, ale celkovo zjavenie o krvi je jedno z najväčších tajomstiev, ktoré Biblia vôbec v sebe obsahuje. A teraz samozrejme nemáme dostatok času, aby úplne dopodrobne sme sa tým zaoberali do úplnej hĺbky, ale viete, že už pri páde Adama a Evy do hriechu Božie slovo hovorí, že predtým, ako boli poslaní preč z rajskej záhrady, ešte predtým ich Boh odial do odevu z kože. A väčšina biblických vykladačov, aspoň tých, ktorí veria v evanjelium, hovoria, že s najväčšou pravdepodobnosťou to zviera, ktoré bolo zabité, do ktorého kože boli odiatí Adam a Eva, bol práve baránok, pretože tá obeť baránka, obeť krvavá obeť, preliatie krvi baránka, to sa opakuje v celej starej zmluve, celý zákon na tomto stál, na obeti, na vyliatí krvi, na zabití baránka a vieme, že aj samotný pán Ježiš bol nazvaný baránkom Božím. Teda poďme pozrieť sa na to, čo nám hovorí Božie slovo o krvi. A môžeme ísť do listu Židom. Teraz som si spomenul na jeden verš, ktorý som si nezaznačil, keď som sa pripravoval, ale myslím, že to je v 9. kapitole. Áno, v 9. kapitole listu Židom. Chcel by som vám prečítať jedno miesto, ktoré úplne dobre nám vystihuje tú podstatu. Je to v liste Židom 9.22, kde Božie slovo hovorí, a skoro všetko sa krvou očisťuje podľa zákona a bez vyliatia krvi nedeje sa odpustenie. A samozrejme, že keď je reč o smrti, tak smrť môže prebehnúť rôznym spôsobom. A keď je reč o smrti Božieho syna, pána Ježiša Krista, tak to najdôležitejšie, čo sa udialo práve pri smrti pána Ježiša, bolo to, že bola preliatá jeho drahocenná krv. Napríklad, znovu nemáme veľa času, aby úplne dopodrobna sme sa tým zaoberali a verím, že v budúcnosti budeme mať na to príležitosť, ale keď si spomeniete, úplne posledná udalosť, ako bola preliatá krv Božieho syna, pána Ježiša Krista, to sa udialo už na Golgotskom kríži, potom ako pán Ježiš zomrel a pristúpil k nemu rímsky vojak a pichol ho kopijou do jeho boku, a Božie slovo nám zaznamenáva, že vyšla z neho krv a voda. Teda znovu to bola tá posledná udalosť a zase mnohí biblickí učitelia hovoria, že práve to bola tá udalosť, kde posledné kvapky krvi, ktoré ostali v tele pána Ježiša Krista, z neho vytiekli práve v tomto momente. A skutočne celá smrť pána Ježiša, sa tá podstata smrti, to, čo bolo na nej dôležité, bolo práve vyliatie krvi. A tí ľudia, ktorí chápu toto tajomstvo, tí kresťania, ktorí pochopia toto tajomstvo,
vedia skutočne žiť víťazný kresťanský život. Ja napríklad sa pamätám, keď som sa znovu zrodil a po asi 2 alebo 3 rokoch toho, ako som začal žiť s Bohom, ako som začal nasledovať Pána Ježiša Krista, Boh veľmi silne so mnou začal jednať a ja veľakrát to zvyknem spomínať. Prečítal som Derekovú knihu od Dereka Princa, Požehnanie alebo prekliatie, vyber si. A začal so mnou veľmi silne Svätý Duch jednať, keď som prečítal túto knihu a na konci som sa modlil modlitbu za oslobodenie spod kliatby. A tak silne na mňa zostúpil Svätý Duch, že niekoľko týždňov alebo 6 týždňov, možno aj 2 mesiace to trvalo, robil som jedno veľké upratovanie vo svojom živote a prišiel na mňa taký silný duch pokánia, aby som to nazval. A v rôzne situácie od detstva až do tej chvíle, kým toto so mnou Boh začal robiť, rôzne situácie Svätý Duch mi pripomínal, kedy či už ako malé dieťa neposlúchol som svojich rodičov, alebo ako tínedžer vyvádzal som rôzne veci a namočil som sa do rôznych hriechov. A rôzne situácie mi pripomínal rôzne obrazy, ktoré ostali veľmi silne zažraté v mojej duši, v mojich myšlienkach, smútok, hnev, neodpustenie, výbuchy hnevu, hociaké situácie, konflikty, ktoré som zažil či už s rodičmi, alebo so svojimi priateľmi, alebo so svojim bratom a rôzne také situácie Svätý Duch mi pripomínal, ktoré úplne spontánne prichádzali na moju myseľ a ja som s nich činil pokánie a vždycky prosil som to, aby ma očistila krv Pána Ježiša Krista a tak intenzívne som vnímal jej moc a jej silu, že podobne, ako to aj Božie slovo opisuje, že ako keby tým lúhom práčov, tých, ktorí perú oblečenie, tým lúhom, ktorým sa dali vyčistiť veľmi hlboko zažraté škvrny, takýmto spôsobom krv Pána Ježiša Krista očisťovala moju dušu, očistila moju myseľ, očistila moje telo a musím povedať, že takým fenomenálnym, dokonalým spôsobom som zažil očistenie skrze Kristovú krv, že dodneska cítim obrovskú slobodu od svojej minulosti, aj keď je to už viac ako 25 rokov, odkedy sa to udialo. Doteraz cítim obrovskú slobodu vo svojej duši, čo veľakrát vidím, že mnohí kresťania aj po veľa rokoch kresťanského života nevedia zažiť takú hlbokú vnútornú slobodu vo svojej duši, vo svojich myšlienkách, vo svojom emocionálnom živote ako ja. A to samozrejme pripisujem iba Božej milosti. A preto o tom hovorím, aby som zdôraznil tú jedinečnosť, tú vyvýšenosť, tú dôležitosť, ktorá je v krvi Pána Ježiša Krista, tú moc, ktorá je v Ježišovej krvi. A pokiaľ by som vedel iba to, že Pán Ježiš za mňa zomrel, určite by som vedel prijať odpustenie hriechov, ale nie som si celkom istý, že iba samotné poznanie toho, že Ježiš za mňa zomrel, či by toto vedelo mať takýto hlboký, hlboký vplyv na môj duchovný život, na moje spoločenstvo s Bohom a na moju osobnosť, ako to, že Boh mi odkryl to tajomstvo, ktoré je v krvi Božieho Syna, Pána Ježiša Krista. Takže poďme sa pozrieť na to, čo nám Božie slovo hovorí o udalosti Pesachu, pretože my máme teraz tento sviatok Veľkej noci. A poprosím vás, nájdime 2. Mojžišovú knihu, 12. kapitolu, to je kniha Exodus, 12. kapitola, kde Boh nariadil tým izraelským starším, už boli v Egypte, synovia Izraelovi, a bola to tá udalosť, ktorá bola tesne pred východom z Egyptu, bolo to už to vyvrcholenie 10 egyptských rán, 9 rán už prebehlo, a predtým, ako prebehla 10. rána, Boh povedal synom Izraela, dal im ten príkaz, aby vykonali nákrop krvi. A my úplne vieme aj historicky, aj duchovne identifikovať Pána Ježiša Krista a jeho obeť s tým, že písmo nám to detailne zachytáva, že sa to udialo počas Veľkej noci. Vieme, že
úplne v súlade s tým, ako zákon popisoval, kedy mali zabíjať baránka a všetky tie veci, ktoré mali presné nariadenia, toto všetko úplne presne sedelo so smrťou Pána Ježiša Krista. A bola to skutočne obrovský, fenomenálna, historická udalosť. Takže Bonke napríklad hovoril, že keď sa zatmelo na 3 hodiny, bola tma asi 3 hodiny, tak on tým svojím špeciálnym spôsobom, ako on vedel hovoriť, vravel, že ani slnko nemohlo sa dívať na to, že je ukrižovaný samotný Boží syn, preto sa skrýlo pred touto udalosťou, pretože bola to taká jedinečná udalosť v histórii, nezopakovateľná. A tu by som rád povedal, že je to obrovská škoda, keď tieto veľké duchovné pravdy ľudia snažia sa znížiť iba na úroveň nejakého náboženstva, snažia sa to dať na úroveň rôznych rozprávok alebo snažia sa to dať na úroveň toho, že sú to iba nejaké duchovné obrazy, pretože obraz skutočne bolo zabíjanie baránka v Egypte, ale ukrižovanie Božieho syna, to už nebol obraz, to už bola samotná podstata, samotná udalosť, ktorá predtým mala prorocký obraz v tých obetiach, ktoré robili kňazi, alebo v obeti baránka, ktorá prebiehala v Egypte. Ale zase, aby sme nebrali veľa času, poďme si to prečítať. Takže 12. kapitola budeme čítať od 1. až do 36. verša. A Hospodin riekol Mojžišovi a Áronovi v egyptskej zemi. Tento mesiac vám bude počiatkom mesiacov, prvým vám bude z mesiacov v roku a hovorte celej obci Izraelovej a poviete, 10. dňa tohoto mesiaca si vezmú každý dobytča podľa svojho domu, podľa domu svojich otcov, dobytča na dom. A keby bol niektorý dom primalý na dobytča, vtedy vezme on a jeho sused blízky jeho domu podľa počtu duší, ktorá každý podľa toho, koľko ktorý zje, toľko počítajte na dobytča. A dobytča budete mať bez vady, samca ročného, vezmete ho z oviec alebo z kôz a majúc naň, pozor, budete ho opatrovať až do 14. dňa tohoto mesiaca a zabije ho celé zhromaždenie obce Izraelovej medzi oboma časmi večernými. A potom vezmu z jeho krvi a dajú na obe strany podvojí aj na vrchný práh na domoch, ktorý ho budú jesť. A jeho meso budú jesť tej noci, pečené na ohni, aj nekvasené chleby s horkými zelinami ho budú jesť. A nebudete z neho jesť surového ani vareného vo vode, ale iba pečené na ohni, všetko spolu jeho hlavu aj s jeho nohami, aj s jeho vnútornosťami, ani nenecháte z neho ničoho do rána a to, čo by zostalo z neho do rána, spálite ohňom. A takto ho budete jesť, svoje bedrá budete mať prepásané, svoju obuv na svojich nohách a svoju palicu o svojej ruke a budete ho jesť v spechu, to je Pesach Hospodinov, alebo doslova ušetrujúce preskočenie Hospodinovo, čiže slávnosť baránka. Pretože v tú noc pôjdem egyptskou zemou a pobijem všetko prvorodené v egyptskej zemi, od človeka až do hoveda, a na všetkých bohoch egyptských vykonám súdy, ja Hospodin. A tá krv vám bude znamenie na domoch, v ktorých budete, a keď uvidím krv, preskočím vás a nebude medzi vami rany zahubiť, keď budem byť prvorodené v egyptskej zemi. Ten deň vám bude na pamiatku a budete ho sláviť ako slávnosť Hospodinovu po svojich pokoleniach. Večným ustanovením ho budete sláviť. 7 dní budete jesť nekvasené chleby, ale už v prvý deň odstránite kvás zo svojich domov, lebo každý, kto by jedol niečo nekvaseného od prvého dňa až do 7., tá duša bude vyplienená v Izraelovi. A prvého dňa bude sväté zhromaždenie a v 7. deň vám bude sväté zhromaždenie. Nejaká práca nebude sa v nich robiť, iba to, čo je každej duši potrebné na jedenie, to jediné budete môcť robiť. A budete ostríhať slávnosť nekvasených chlebov, lebo práve v ten istý deň som vyviedol vaše vojska z egyptskej zeme a preto budete ostríhať tento deň po svojich pokoleniach večným ustanovením. Prvého mesiaca, 14. dňa toho mesiaca večer, budete jesť nekvasené chleby
až do 21. dňa toho istého mesiaca večer. 7 dní sa nenájde kvás vo vašich domoch, lebo každý, kto by jedol niečoho kvaseného, tá duša bude vyťatá z obce Izraelovej, či už by to bol pohostín, či zrodený v zemi, a nebudete jesť ničoho kvaseného vo svojich bydliskách, budete jesť nekvasené chleby. A vtedy zvolal Mojžiš všetkých starších Izraelových a povedal im, chodte a vezmite si dobytča z drobného stáda po svojich čeladiach a zabite obeť Pesachu baránka a vezmete viazaničku izopu a zamočíte do krvi, ktorá bude v medenici a dotknete sa horného práhu a oboch strán svojim podvojí krvou, ktorá bude v medenici a vy nikto nevyjdete zo dverí svojho domu až do rána. A Hospodin pôjde zemou a bude piť Egypťanov ranou a keď uvidí krv na vrchnom prahu a na oboch stranách podvojí, preskočí Hospodin dvere a nedá zhubcovi, aby vošiel do vašich domov zabiť. A budete ostríhať túto vec, bude to ustanovením tebe aj tvojim synom až na veky. A stane sa, keď vojdete do zeme, ktorú vám dá Hospodin, tak ako hovoril, že budete zachovávať túto službu. A stane sa, keď vám povedia vaši synovia, čo to máte, akú službu. Poviete, to je bitná obeť Pesachu Hospodinovho, ktorý preskočil domy synov Izraelových v Egypte, keď bil Egypťanov smrteľnou ránou a naše domy vytrhol od záhuby a ľud skloniac svoje hlavy poklonil sa, vtedy išli a urobili synovia Izraelovi tak, ako prikázal Hospodin Mojžišovi a Áronovi, tak urobili. A potom sa stalo o polnoci, že Hospodin pobil všetko prvorodené v egyptskej zemi, od prvorodeného faraónovho, ktorý mal sedieť na jeho tróne, až do prvorodeného zajatca, ktorý bol v dome jamy, aj všetko prvorodené z hoviat. Vtedy vstal faraón v noci, aj všetci jeho služobníci, všetci Egypťania, a povstal veľký krik v Egypte, lebo nebolo domu, kde by nebolo bývalo mŕtvého. A zavolal Mojžiša a Árona v noci a riekol, staňte, vyjdite spomedzi môjho ľudu, vy aj vaši synovia a synovia Izraelovi a chodte a slúžte Hospodinovi tak, ako ste hovorili. A vezmite aj svoje drobné stádo, aj svoj hovädzí dobytok, ako ste vraveli, a chodte a požehnajte aj mňa. A Egypťania nútili ľud, aby sa ponáhľali, aby ich čím skôr vyhnali zo zeme, lebo vraveli, všetci pomrieme. Vtedy vzal ľud svoje cesto, prav ako by bolo skyslo, svoje nádoby na cesto zavinuté do svojich hábov na svoje plecia a synovia Izraelovi urobili podľa slova Mojžišovo a vyžiadali si od Egypťanov strieborné klenoty, aj zlaté klenoty, aj rúcha a Hospodin dal ľudu milosť v očiach Egypťanov, že im splnili ich žiadosť a tak olúbili Egypťanov. Amen. A je to veľmi silný príbeh, samozrejme, a v príbehu je veľmi vyzdvihnutá zase moc, ktorá je v krvi baránka, pretože bola tu smrť obetného zvieraťa, tú obeť mali jesť, takisto ako my sa sýtime mocou vykúpenia, ktorá je v krvi Pána Ježiša Krista, cítime sa jeho prítomnosťou, ktorú skrze Svätého Ducha máme vo svojom živote, ktorá nás posilňuje, ktorá nás premieňa, buduje naše životy. Ale je tu takisto vyzdvihnutá dôležitosť krvi a Božie slovo nám hovorí, že keď išla rana egyptskou zemou, to, čo urobilo rozdiel medzi Egypťanmi a medzi synmi Izraela, nebola iba samotná smrť obetného zvieraťa, ale práve to, že chápali, bola vyzdvihnutá dôležitosť krvi. A bolo dôležité to, že túto krv vedeli, ako aplikovať, aby na nich neprišla rana, aby nastalo preskočenie. A Boh to zdôraznil a Božie slovo to opakuje znovu, potom keď už opisuje samotnú udalosť, že tam, kde bola nájdená krv na zárubniach, na vrchnej zárubni, aj na bočných zárubniach dverí, keď videl zhubca, ktorý išiel zemou a biel všetko prvorodené, keď videl krv na dverách, preskočil ten dom, a to bolo to obeť Pesachu, preskočenie, preskočil ten dom a dom bol pod ochranou. A je tu niekoľko zaujímavých vecí.
Za prvé, jedna otázka, ale to sa budeme zaoberať za chvíľu, taká veľká otázka je, že ako my môžeme aplikovať moc Ježišovej krvi alebo moc krvi na svoj život, pretože oni mali presne napísané, bola v nádobe a izopom ju mali naniesť na svoje dvere. Potom sú tu ale dve ešte ďalšie zaujímavé veci, ktoré stoja za zmienku, ktoré najprv by som chcel spomenúť. Za prvé, keď nanášali krv na dvere tých domov, v ktorých boli, je zaujímavé všimnúť si, že na bočné zárubne, aj na vrch zárubne naniesli túto krv, nenaniesli ju na prach. A to je veľmi zaujímavé, pretože krv Ježiša Krista nemôže byť považovaná za obecnú, ako nám to hovorí s Židom, a nesmie byť pošliapaná, aby bola považovaná za obecnú, pretože to by prinieslo súd do životov tých ľudí. Pretože na zemi neexistuje nič hodnotnejšie, nič, čo by malo väčšiu cenu a väčšiu hodnotu, ako bola krv samotného Božieho Syna, Pána Ježiša Krista. A keďže aj krv baránka, krv zvieraťa, baránka, veľkonočného baránka, ktorého zabíjali v Egypte, bola predobrazom Kristovej krvi, bola predobrazom a skrze vieru, keď s vierou toto aplikovali synovia Izraela, ich otcovia na zárubne svojich dverí, tak nejakým spôsobom, osobne som presvedčený, mali účasť na krvi samotného Ježiša Krista, podobne ako my máme účasť na krvi Pána Ježiša Krista skrze Večeru Pánovu, ktorá je symbolom, ale zároveň, keď Pán Ježiš slávil pamiatku tejto poslednej večere so svojimi učeníkmi, viete, že zobral chlieb a lámal a hovorí im, jedzte, toto je moje telo, a potom zobral kalich a povedal, toto je tá nová zmluva v mojej krvi, a nepovedal, že to je iba nejaké víno, ale skutočne hovorí, že to je nová zmluva, ktorá je v krvi Kristovej. A neskôr, keď apoštol Pavol hovoril o Večeri Pánovej v 11. kapitole 1. listu Korinským, tak nám hovorí, že či chlieb, ktorému žehnáme, či nie je účasťou na tele Kristovom, a takisto kalich dobrorečenia, ktorému dobrorečíme, ten kalich požehnania, či nie je, pardon, účasťou na krvi Kristovej, a hovorí o tom, ako je dôležité, aby sme rozsudzovali tela a krvi Pánovej, aby sme neprijímali súd, pretože takisto hovorí o tom, že aj keď je to chlieb a víno v tom fyzikálnom poňatí, práve preto, že to je sakrálny predmet, bohoslúžobný predmet, ktorý skrze vieru prenáša tú silu Pánovho tela a silu Kristovej krvi, tak hovorí, že kto nerozsudzuje tela a krvi Pánovej, je a pije si súd. Presne tak v starej zmluve nemohli dať tú krv zvieraťa, nemohli dať na jeho prach, pretože pokiaľ by ju pošliapali, to by znamenalo, že by ju považovali za obecnú, pritom to bola svätá krv. Teda určite pre mňa to bolo veľmi zaujímavé, keď toto som si všimol, chcel som vám ukázať, chcel som vyzdvihnúť tú jedinečnosť krvi Pána Ježiša Krista alebo aj obetného zvieraťa. Druhá zaujímavosť je, že Božie slovo hovorí, Boh dal takú inštrukciu, že iba vtedy bola ochrana na synoch Izraela, pokiaľ ostali v domoch, kde bola aplikovaná krv. A to znovu nám hovorí o tom, že nestačí iba vedieť o tom, že akú moc má Kristová krv, nestačí takisto iba veriť v moc Kristovej krvi ako takej, ale je dôležité ňou pokrývať svoj život, dať svoj život aj všetko to, čo je v domoch pod ochranu Kristovej krvi. A keď o tom hovoríme, ja osobne zvyknem modlitbou takmer každodenne zvyknem dávať pod moc Kristovej krvi všetko, náš dom, majetok, zdroje príjmov, manželstvo, naše životy, zdravie, auta, a možno vám to príde smiešné, ale aj psi, pretože sú nejakým spôsobom súčasťou našej rodiny a sú súčasťou nášho života, našej domácnosti.
A Božie slovo hovorí, že ešte aj hovädá, ktoré boli v tých domoch, keď zomierali prvorodené, tak od prvorodeného, od prvorodeného faraónovho, ktorý mal sedieť na jeho tróne, až po hovedo v ich domácnosti, rada prvorodených sa týkala aj ľudí, aj zvierat. Preto ja nevidím na tom nič zlé, keď moc Kristovej krvi aplikujem na to, aby všetko to, čo je v našej domácnosti, aby bolo pod jeho ochranou. A samozrejme, zdroje príjmov v týchto dňoch je veľmi dôležité, aby zdroje našich príjmov, aby sme dávali pod moc krvi Pána Ježiša Krista a tak ďalej, a aby bola ochrana úplne na všetkom tom, čo je v našich domácnostiach, čo je v našich životoch, všetko to, čím nás Boh požehná. A teraz sa dostávame k tej dôležitej otázke, že ako teda máme vlastne aplikovať moc Ježišovej krvi. Tým starším domu Izraelovho Boh dal veľmi jednoduchú inštrukciu, aby zobrali izop. A izop to je taká bežná bylina, skoro burina, ktorá bežne rastie na Blízkom východe. Nie je to nič nejaké špeciálne, nie je to nejaká špeciálna svätá bylina alebo niečo veľmi výnimočné, ale je to obyčajná bylina a tú mali zobrať, na ňu mali ju namočiť do tej nádoby, kde bola krv, a ňou mali naniesť túto krv na zárubne dverí. A to nám ukazuje na jednu veľmi dôležitú vec, že nanesenie krvi, aj keď bolo svätým úkonom, zase nebolo to až také niečo výnimočné, bolo to úplne, skoro by sa dalo povedať, že bežnou súčasťou života. Pretože dôležitá v tom bola tá viera a my máme krv Božieho Syna a je pre nás dôležité prísť na to, že ako ju môžeme uvoľniť jej silu a jej moc, aby bola účinná v našich životoch. A teraz, a na to, aby sme si to zodpovedali, môžeme sa opäť pozrieť do Božieho slova a poprosím vás, nájdite knihu Zjavenia Jána, 12. kapitolu. Je to opäť veľmi známe miesto. V 12. kapitole listu Zjavenia Jána môžeme prečítať 10. a 11. verš. A počul som veľký hlas na nebi, ktorý hovoril: teraz sa stalo spasenie a moc a kráľovstvo spasením a mocou a kráľovstvo nášho Boha a vláda vládou jeho Krista, lebo je zvrhnutý žalobník našich bratov, ktorý žaloval na nich pred našim Bohom dňom aj nocou. A oni zvíťazili nad ním pre krv baránkov, pre slovo svojho svedectva a preto a nemilovali svojej duše až do smrti. Teda sú tu tri dôležité časti toho, ako my môžeme žiť víťazný život. Za prvé, je to krv Kristova. Za druhé, je to slovo nášho svedectva, naše vyznanie, denné vyznanie, ktoré je v našich ústach. A za tretie, je to odovzdaný život Pánovi Ježišovi Kristovi. A rád by som povedal, že všetky tri tieto časti sú veľmi dôležité. My samozrejme súčasťou našej viery je krv Kristova. To je jeden zo základných atribútov biblickej viery, kresťanskej viery, je, že my sme prijali ospravedlnenie, stali sme sa spravodlivými pred Bohom skrze vieru v jeho krv, skrze vieru v jeho krvi, ako aj list Rímanom nám o tom hovorí. Druhá dôležitá vec je vyznanie, denné vyznanie Božieho slova. A tretia dôležitá vec, rovnako dôležitá, a podľa mňa v týchto dňoch opäť sa to stane veľmi dôležitou témou, opäť bude treba veľmi veľa o tom rozprávať medzi kresťanmi, aj keď život sa vráti do normálu, a to je odovzdaný, zaviazaný život. A ja zase môžem povedať, počas týchto vyučovaní veľmi veľakrát to hovorím, že som veľmi hrdý na kresťanov, ktorí sú v našej službe, ktorí sú v našich zboroch, pretože vidím, že od počiatku neprepadali panike. Tí, ktorí aj sa dostali pod tlak strachu, vedeli nad ním zvíťaziť, vedeli úplne zhodiť tlak tejto situácie, tohto obdobia zo seba.
A ďalšia dôležitá vec je, že vidím, že mnohí kresťania ostávajú absolútne zaviazaní, aj keď nefunguje ten štandardný bohoslúžobný život, bohoslúžby sú online, čím nikto nevie vidieť do ich domácnosti, alebo minimum ľudí má možnosť vidieť do ich domácnosti, a predsa vidím z rôznych rozhovorov a tak ďalej, vidím tú zaviazanosť, ktorá ostáva v ich životoch, z toho, ako reagujú na rôzne situácie, z toho, ako komunikujú kresťania medzi sebou. Vidím, že zostávajú vnorení v Božom slove, v modlitbe, v pôste a tak ďalej, čo je veľmi dôležitou súčasťou toho zaviazaného kresťanského životného štýlu. A som na to veľmi hrdý, že v našej službe Boh nás požehnal takýmito ľuďmi a že Boh nás aj použil, aby ľudia, ktorí stali sa kresťanmi, uverili v Pána Ježiša Krista, uverili v Evanjelium, aby našou službou vedeli sa stať takýmito zaviazanými ľuďmi voči Bohu na všetkých možných úrovniach, včetne materiálnej úrovne a tak ďalej. A veľmi sa tešíme samozrejme na to, že toto obdobie skončí a všetko sa vráti späť do normálu. Uvidíme, či veľmi rýchlo budú môcť byť normálne bohoslúžby, alebo začne sa to uvoľňovať, že aspoň nejaké skupiny, 10, 20 ľudí, aby sa mohli stretávať, čo aj to bude lepšie ako takýto iba online režim. Ale v každom prípade veríme, že za nie dlhý čas život začne sa vrácať už do toho normálneho stavu. Teda trošku sme odbočili. Zaviazaný kresťanský život a zaviazaný životný štýl voči Bohu, pretože my vieme, že písmo nám to hovorí, že oči Hospodinové chodia sem a tam po celej zemi a hľadajú, či nájde múdreho medzi synmi človeka. A pokiaľ je vo vašom živote táto zaviazanosť voči Bohu, tak vám musím povedať, že ste medzi tými múdrymi ľuďmi, ktorí s múdrosťou nasledujú Pána, ktorí s múdrosťou slúžia Pánovi. Teda viera v Ježišovu krv a vyznanie našich úst. A je to veľmi dôležité, aby tie pravdy, ktoré nám Božie slovo zjavuje, tie veľké pravdy, ktoré nám hovorí o moci, ktorá je v krvi Kristovej, aby tieto pravdy svojimi ústami, aby sme ich prednášali voči Bohu, aby sa stali súčasťou nášho denného vyznania. Pretože veľmi dobre viete, a uvidíme, možno na budúci týždeň budeme sa tým zaoberať, veľkonedeľskou službou Pána Ježiša Krista, smrť Božieho syna bola iba jednou časťou tej veľkej veľkonočnej udalosti, pretože po smrti a po preliatí krvi, alebo vyliatí krvi, prebehlo vykúpenie, potom prebehlo vzkriesenie a oslávenie Božieho syna. A je to veľmi zaujímavé, že veľa kresťanov, znovu poviem, vzťahujú sa k smrti, vzťahujú sa ku krížu Pána Ježiša Krista. A mne sa to veľmi páči, teraz celkom je známa, celkom sa stala známa medzi kresťanmi taký slogan, že je dôležitý kríž, samozrejme, ale nemôžeme mať iba veľa kríža a málo vzkriesenia, ale je dôležité, aby tieto dve veci boli v rovnováhe, kríž a zmŕtvychvstanie, vzkriesenie, pretože skrze kríž sme boli vykúpení a skrze vzkriesenie sme sa stali účastníkmi slávy. A tieto dve veci musia byť samozrejme v rovnováhe, ale dneska sa tým veľa nebudeme zaoberať, ale práve po vzkriesení Pán Ježiš Kristus stal sa našim veľkňazom v nebesiach a Biblia o ňom hovorí, že on je veľkňazom nášho vyznania. A táto veľkňazská služba je veľmi dôležitá, pretože Ježiš ako náš zástupca v nebesiach sedí človek, Boží syn a syn človeka, a Pán Ježiš Kristus v oslávenom ľudskom tele sedí v nebesiach po pravici Božieho trónu ako náš veľkňaz, náš zástupca a prihovára sa za nás dňom aj nocou pred Božou tvárou, prihovára sa za nás, prihovára sa za Božie dielo, modlí sa za vás, modlí sa aj za mňa, a práve preto, že my sme Kristovým telom, dostali sme aj my túto službu modlitby, službu uctievania, dostali sme túto službu príjmumnej modlitby, aby sme stáli pred Bohom, aby sme prichádzali k Pánovi.
A to, aby Pán Ježiš ako veľkňaz jednal v našom živote, Božie slovo toto spája práve s našim vyznaním, s tým, ako čo hovoríme svojimi ústami a to, akým spôsobom držíme vyznanie pred Božou tvárou. A môžeme sa na to pozrieť v liste Židom v 3. kapitole. A tu je toto známe miesto, ktoré by som takisto vám rád prečítal a sťahuje sa to aj na moc Kristovej krvi. V prvom verši. Preto, svätí bratia, účastníci nebeského povolania, hľadte na apoštola, to je znamená posel vyslaný, a veľkňaza nášho vyznania na Krista Ježiša. Teda Pán Ježiš je apoštolom a veľkňazom nášho vyznania a pokiaľ chceme, aby jeho veľkňazská služba sa dotýkala nášho života, je dôležité, aby bolo v našich ústach vyznanie. A viete, že ten výraz vyznanie doslova znamená hovoriť to isté. Ešte jedno ďalšie miesto môžeme si pozrieť. Ježiš v liste Židom v 4. kapitole. Tu na takisto hovorí o službe Pána Ježiša ako nášho veľkňaza, veľkňaza nášho vyznania. Môžeme pozrieť. 14. a 15. a 16. verš. Keď teda máme takého veľkého veľkňaza, ktorý prenikol nebesia, Ježiša, Syna Božieho, držme vyznanie. Lebo nemáme veľkňaza, ktorý by nemohol súcitiť s našimi slabosťami, ale pokúšaného vo všetkom, podobne nám bez hriechu, pristupujme teda so smelou dôverou k trónu milosti, aby sme dostali milosrdenstvo a našli milosť na pomoc v pravý čas. Amen. A tu sa dostávame do jednej veľmi vzrušujúcej záležitosti, pretože táto, to, čo sa týka nášho vyznania, samozrejme veľmi veľa o tom sme rozprávali aj v zhromaždeniach, veľmi veľa aj kázni sme ste už počuli aj od Kitamura, od ďalších ľudí, o našom vyznaní, o dôležitosti našich slov, o dôležitosti nášho vyznania. A znovu by som rád toto vyzdvihol, že práve vtedy, keď ako ľudia čelíme rôznym skúškám, čelíme rôznym protivenstvám, dostávame sa pod vplyv rôznych pokušení alebo konfrontácie, dostávame sa pod diablov útlak alebo do rôznych takýchto vecí, je to veľmi zaujímavé, že najúčinnejšou zbraňou, ktorú sme dostali práve pre takéto životné situácie, je práve naše vyznanie. A je to úplne zaujímavé, ako nadprirodzene toto funguje. Tá, samozrejme vieme aj z Božieho slova, aj z vlastných skúseností, o tomto by sme vedeli veľmi veľa hovoriť. A keď Božie slovo hovorí, že keď máme takého veľkého veľkňaza, ktorý prenikol nebesia Ježiša, Syna Božieho, aby sme držali vyznanie, hovorí práve o tom, že vtedy, keď dostávame sa do týchto rôznych konfrontácií, dostávame sa do rôznych tlakov, ako na ne zareagovať jednoduchým vyznaním. Treba sformulovať jednoduché prehlásenia našej viery ako zbraň voči nepriateľovi, ako niečo, čo používame voči nemu. A je to veľmi zaujímavé, že nakoľko je toto mocnou zbraňou, pretože práve naše vyznanie aktivuje službu Pána Ježiša Krista v nebesiach, jeho veľkňažskú a prímúnú službu v náš prospech. A to je tá obrovská sila, a ktorú aj skúsenosťou vieme potvrdiť. Mnohí kresťania o tomto by vedeli rozprávať, že v rôznych súženiach, rôznych bojoch, rôznych tlakoch, rôznych protivenstvách práve na základe svojho vyznania, ako sme boli oslobodení z rôznych ťažkých životných situácií. A ten dôvod je veľmi jednoduchý, lebo keď vyznaním reagujeme na životné okolnosti, postavíme vyznania, ktoré hovoria, ktoré sú v súlade s Božím slovom a hovoria presný opak toho, než momentálne zažívame, než je naša momentálna skúsenosť, tak práve toto vyznanie dáva do pohybu Božiu moc, prináša oslobodenie, prináša víťazstvo. Preto je dôležité, aby my sme držali tieto vyznania týkajúce sa Ježišovej krvi. A to je to tajomstvo, ako uvoľniť silu Ježišovej krvi. O tom som chcel teda dneska hovoriť, a aby každý vedel, ako tú moc, ktorá je v Ježišovej krvi, uvoľniť vo svojom živote.
úplne jednoducho, jednoduchým vyznaním svojich úst. Tak, ako Božie slovo to hovorí, máme veľa rôznych literatúr, veľa rôznej literatúry, ktorá o tom hovorí, kde o rôznych aspektoch vykúpenia, ktoré je v Ježišovej krvi, môžeme o tom hovoriť. A je to zaujímavé, že ešte aj v nebesiach, týmto by som rád skončil, ešte aj v nebesiach sú piesne, ktorými uctievajú nebeské bytosti Boha, ktoré hovoria o Kristovej krvi. A znovu, tak ako sme začali, znovu by som rád týmto aj skončil a budeme hneď mať večeru pánovu, že v nebesiach nespievajú iba o smrti pána Ježiša takým všeobecným spôsobom, ale odvolávajú sa práve na krv, hovoria o krvi. A je to zaujímavé, pretože aj tu na zemi máme rôzne kresťanské piesne, ktoré zvykneme v bohoslužbách spievať, ktoré hovoria o krvi pána Ježiša Krista, o moci, o sile, o vykúpení, ktoré je v Ježišovej krvi. A ešte aj v nebesiach sú piesne, ktoré hovoria o vykúpení v krvi Kristovej. A môžeme sa na jednu takúto pieseň pozrieť. Je to veľmi mocná pieseň a ukazuje to vyznanie, že ešte aj v nebesiach toto znieje stále pred Božím trónom. Zniejú tie vyznania, ktoré hovoria o moci, ktorá je v Kristovej krvi. A môžeme sa na to pozrieť. 5. kapitola, Zjavenie Jána, od 8. verša. A keď vzal knihu, štyri živé bytosti a 24 starci padli pred baránkom, majúc každý harfu a zlatú čašu plnú kadiva, čo sú modlitby svätých. A spievali novú pieseň a hovorili, a teraz dobre počúvajte, hoden si vziať knihu a otvoriť jej pečate, lebo si bol zabitý a vykúpil si nás Bohu svojou krvou z každého pokolenia, z každého jazyka, ľudu a národa a učinil si nás, nášmu Bohu, kráľmi a kňazmi a budeme kráľovať na zemi. Amen. Toto je pieseň svätých, ktorú spievajú v nebesiach. A vidíte, že je tu spomenutá smrť, ale je tu spomenuté popri smrti, spomína sa tá najdôležitejšia vec, a to je vyliatie krvi a vykúpenie, pretože bez vyliatia krvi neprichádza odpustenie hriechov a nemohlo by prebehnúť vykúpenie a víťazný život kresťanov tu na zemi. A práve Veľká noc, my máme Veľkonočnú nedeľu, Veľká noc je pripomenutím tejto udalosti a je to fantastické, že ešte aj po 2000 rokoch stále aj v tomto modernom svete máme tento sviatok Veľkej noci, ktorý toto pripomína, že skutočne bola preliata krv baránka Božieho pána Ježiša Krista a že môžeme si toto pripomínať, môžeme o tom hovoriť. Teda nech vás Boh veľmi mocne požehná. Ja vám to prajem, nájdite rôzne verše z Božieho slova, ktoré hovoria o Ježišovej krvi. Urobte z toho svoje vlastné vyznania alebo použite rôzne tie materiály, ktoré počas rokov sme vám dali k dispozícii a robte tie osobné vyznania o moci Ježišovej krvi aj počas týchto dní, aj počas budúcnosti, pretože krv Ježiša Krista je takým zdrojom nášho každodenného života, ktorý je možno skrytý. Znovu poviem, je to jedno z najväčších biblických tajomstiev, aké vôbec existuje. Teraz nemáme čas ísť do podrobností, ale napríklad, keď máme napísané v Božom slove to v liste Židom opäť a chce niekto pochopiť tej moci, ktorá je v Ježišovej krvi, vrúcne vám odporúčam, študujte list Židom od začiatku do konca, znovu a znovu pozrite všetky možné miesta, ktoré hovorí o Ježišovej krvi, alebo zoberte konkordanciu, zoberte si rôzne biblické programy a prečítajte si to, vyhľadajte tie heslá, kde Božie slovo hovorí o Ježišovej krvi. Budete z toho prekvapení, že skutočne tu sa dostávame do absolútneho centra, do najcentrovatejšieho centra evanjelia a biblickej viery. A napríklad to, čo spievajú v nebesiach, že vykúpil si nás svojou krvou zo všetkých národov, zo všetkých jazykov, to je pravda, pretože viete, že ako tí, ktorí sme prijali pána Ježiša Krista, stali sme sa novým stvorením, tým, že sme boli pokrstení do Ježiša Krista, uverili sme v Neho, prijali sme Ho, boli sme pokrstení vo vode, sme sa stali novým stvorením, a dostali sme nové občianstvo v nebesiach, stali sme sa
nebeskými občanmi, a to iba vďaka moci, ktorá je v krvi Pána Ježiša Krista. To, že už tu na zemi vieme žiť ten nový život, ktorý sme v Kristovi prijali, to nie je iba vďaka nejakej všeobecnej smrti, ale práve vďaka krvi, ktorá bola preliatá, pretože na zemi sa nenašiel hodnotnejší materiál, ktorým by ľudia mohli byť vykúpení, ani zlato, ani striebro, ani nič iné, iba samotná, drahocenná, svätá krv baránka Božieho Pána Ježiša Krista. A list Židom nám napríklad hovorí, že krv Kristova volá lepšie ako krv Abelova, lebo my vieme, že Abelova krv volala po súde a po pomste. Ale krv Ježiša Krista má tiež svoj hlas, preto je dôležité, aby jej moc a jej účinok sme uvoľnili do svojho života každodenne skrze vyznanie úst, skrze chválu a uctievanie, pretože krv Ježiša Krista volá k nebesiach, do nebies, k Bohu, svedčí aj pred Božou tvárou o tom, že my už sme boli obmytí, boli sme vykúpení, sme spravodliví, sme čistí, sme svätí, a volá k Bohu, že práve vďaka moci, ktorá je v Kristovej krvi, sme hodní prijať Svätého Ducha, sme hodní prijať každé Božie požehnanie, ktoré Biblia v sebe obsahuje, sme hodní toho, aby sme hodní toho, aby sme žili v Božej láske a tak ďalej. Tá hodnota a Božia priazeň, toto všetko vychádza z krvi Kristovej, a napríklad pre pomazanie Svätého Ducha je zjavenie o krvi jedno z najväčších tajomstiev a jeden z najväčších predpokladov toho, aby mohli sme chodiť v pomazaní a v sile Svätého Ducha, je práve to, aby krv Ježiša Krista bola neprestajne prítomná v našich životoch. Ale to už by bola ďalšia kázeň, teda nech vás Boh veľmi mocne požehná. Ja vám prajem veľa požehnania, aby ste prijali ešte aj dneska, aj zajtra a počas týchto dní. My budeme mať teraz večeru Pánovu a ideme sa modliť, zoberieme chlieb a víno. Verím, že ste sa na toto pripravili. A je to veľmi veľká udalosť. Halleluja. Je to veľmi veľké požehnanie. A môžete si zobrať aj vy chlieb a víno, ktoré máte pripravené. A ideme sa modliť. Ideme požehnať tento chlieb, toto víno. Ideme za to dať Pánovi česť a slávu. Svätý Bože, my ťa chválime a vyvyšujeme. Pane, ďakujeme ti za to, že nie pre naše skutky, ani, Pane, preto, že by sme si to boli zaslúžili, ani pre nič iné. Dostali sme, Pane, tú milosť nového narodenia a tú milosť, že sme sa mohli stať občanmi Nebeského kráľovstva, ale vieme, že to je iba vďaka tvojej krvi, a ďakujeme ti, že krv Božieho Syna je účinná, Pane, aj v nebi. Ale, Pane, ďakujeme, že vyznaním svojich úst a vierou, Pane, účinok, Pane, jej účinok, vieme získať aj tu na zemi. A ďakujeme, že tak, ako pre krv baránka si preskočil, Pane, tie domy synov Izraelových, kde bola prítomná krv, tak ti ďakujem, že aj v našich životoch a v našich domácnostiach je moc tvojej krvi prítomná. A menej Ježiša Krista, ja sa modlím, Pane, to požehnanie, ktoré je v krvi Kristovej, aby prišlo na životy bratov a sestier, nech každého jedného očistí, posvetí. A, Pane, ďakujeme ti aj za chlieb a víno, a ďakujeme ti, že skrze chlieb a víno máme spoločenstvo s tvojim telom a s tvojou krvou, máme spoločenstvo s tou mocou vykúpenia. A, Pane, prosím ťa v mene Ježiša Krista, aby sa preniesla, Pane, tá posvedzujúca, očistujúca, oslobodzujúca sila aj skrze chlieb a víno. A prosím ťa v mene Ježiš, aby skrze chlieb a víno každý z nás, Pane, prijímal, Pane, zdravie, uzdravenie. Modlím sa mene Ježiša Krista, tú silu nezničiteľného života, ktorá je v Kristovi Ježišovi. Nech, Pane, táto sila života prestúpi, Pane, naše bunky, naše kosti, nášho vnútorného človeka, naše myšlienky. A prosím ťa, mene Ježiš, moc Kristovej krvi, aby, Pane, nás dokonale, Pane, očistila, posvetila od starého života. Nech nás, Pane, oslobodí od démonov a od kliadieb. Nech, Pane, očistí nás, Pane, aj naše emócie od všetkých zlých skúseností. A ďakujem ti, Pane, že je taká moc, Pane, v Kristovej krvi, ako, Pane, lúh práčov, ktorý vie zbieliť rúcho, tak tvoja krv, Pane, aj znútra, aj zvonka, vie očistiť, Pane, náš život, aby boli sme čistí, svätí, bezvadní pred tvojou tvárou.
A ďakujeme ti, že tvoja krv toto činí a my ju s vierou, s láskou, s radosťou, Pane, s chválou a s ďakým zdaním prijímame na tvoju slávu v mene Ježiša Krista. Amen. Haleluja. Amen. Amen. Haleluja. Takisto zoberieme aj víno. Haleluja. Kalich požehnania. A nech vás Boh požehná, bratia a sestry. Amen. Haleluja.